Dámy a páni, prichádza môj tretí host, Martin Fehérvári. Martin Fehérvári je kapitán nášho hokejového mužstva do 18 rokov, ktorý veľmi úspešne reprezentovali na majstrovstvách sveta, teraz v Poprade a kde? V Spišskej Novej Vsi. Veľká gratulácia, lebo aj keď to umiestnenie, ktoré to bolo vlastne miesto? Šieste. Šieste miesto, áno. Ale ak ste to pozerali ste to? Áno. Tak ja si myslím, že zaslúžia si pochvalu mladí hráči naši, lebo naozaj... Ďakujem. Naozaj to reprezentovanie bolo veľmi dobré, veľmi dobre ste tam hrali. No, mohlo to byť aj lepšie, to sa dá vždy, ale myslím si, že ano. Celkom slušne. A pardon, zabudol som ešte, darček pre vás, nech sa páči. Jejo, mužstvo celé podpísané, tak týchto minimálne polovičku nech vidíme aj v budúcnosti na majstrovstvách, čož bude 20-ka. A niektorí z vás už možno pôjdu aj s mužmi, nie, hrať? Uvidíme, ako sa to je na trénerovi, ako sa rozhodne na budúci rok. Ja by som vás zobral už teraz. Niektorých nie? No. A milí diváci, ak si myslíte, že toto niekomu darujeme? Nie, ja si to nechám. Tak, no. Ale veľmi vám svedčala tá šiltovka, ako kľudne do toho týmu by ste zapasovali. Za Maséra, čo? Na parádu. Za Maséra so Suverénom by sme išli. No ale čo tá atmosféra? Čo? No to bolo niečo neopísateľné. Zažil som aj 15 000 v Toronte, ale taký hlukot som ešte nikde zažil, ako bolo tam. A tam bolo okolo 5 000 do 5 000, takže naozaj skvelá atmosféra. Ale to niektorí tí chalani teda, však to bolo do 18 rokov, čiže aj nejakých 16-roční tam boli, 17? 17. 17-roční tam boli a tí niektorí ani nehrali ešte pre takým publikom vlastne, nie? No tak niektorí už na tom tréningu pred zápasom už trošku drevené elektrikárske ruky, tak ťažšie sa im hralo, ale myslím si, že po tom prvom striedaní už to bolo dobre pre každého, predsa len v takej atmosfére sa naozaj skvelo hrá. Ja tu mám jednu ukážku, aby ste teda videli, ako Martin dal gól proti Lotyšom. Bez streleného gólu, napriek tomu, že má výbornú strelu, opäť Fehérvári, ale už sme s pukom za bránou. Liška, Fafrák na Fehérváriho, teraz strela švihom zblokovaná, tesne vedľa, puk cez bránkovisko od Adama Lišku. Ružička na Fehérváriho, ďalšia strela, gól, 4-0, Martin Fehérvári, nie príklep, ale strela švihom, každopádne účinná, vedieme o 4 góly. No. Ďakujem. Pekne sa na to pozerá. Pekne sa. No. Pekne sa na to pozerá. Áno, aj výsledok tiež bol veľmi dobrý. 4-0, myslím. Na rozdiel od seniorov, ty to nejak naopak mali na posledných majstrovstvách, myslím? No, nie, vždy sa podarí. No, vždy nie, no, niekoľko rokov už, no, ale jo. No. A tá história aká je? Vy ste začínali vlastne na Slovensku, ale potom do Švédska ste odišli veľmi rýchlo, nie? Ja osobne som začal najprv na Slovane, potom som sa presunul do hokejovej školy Sviš, keďže rodičom sa nepáčilo, akým spôsobom sa na Slovensku hrá. Takže sme sa presunuli, teda trénovali sme v Bratislave. Sviš bolo kde? V Bratislave, tým pádom sme stíhali aj štúdne povinnosti. A hrávali sme Českú ligu, čo malo trošku nejaké výhody, keďže na Slovensku sa hral tretinkový hokej a minutové striedanie. Tretinkový, to čo znamená, že na tretine ladu sa? Presne tak, aha. Na tretiny. Je to rozdelené, tým pádom to nie je skutočný hokej a taký trošku iný ako zvyčajne. A prečo sa u nás takto trénuje? No ja neviem, tak to nastavili a s tým rodičia neboli teda spokojní. A na druhej polke ladu čo sa robí? No na druhej hrála druhá skupina a stred bol voľný. Takže nič extra a v Čechách sa v podstate od malička hrálo na celé ihrisko, čo bolo naozaj skvelé. No a potom Švédsko, myslím, nie? No, ďalej som sa presunul ešte do Ružinova na 2 sezóny a potom som sa presunul do toho Švédska po tých 2 sezónach.
A vo Švédsku? Normálne juniorskú nejakú, hej, súťaž? Vo Švédsku som najprv prišiel do 16-ročných, ale v podstate hneď som nastúpil aj do 18 rokov. Som tú jednu sezónu ako 15-ročný tam hrával a hneď na ďalšiu sezónu som mal pomerne šťastie, keďže hneď si ma vyťahli do prípravy aj s mužmi. S mužmi, do Ačka. A to bolo naozaj skvelé. Juniorka bol môj hlavný tím a s mužmi som chodíval trénovať. Potom sa mi podarilo aj nastúpiť na nejaké zápasy. Na zápasy normálne za mužov. To je Malmö alebo? Áno, Malmö. Áno. Takže v januári sa mi zdá, že som nastúpil na prvý SHL zápas k mužom. No tak to je veľký úspech. No. Ďakujem. V tom Švédsku teda budete pokračovať asi, hej, ďalšiu sezónu, či? Áno, to je priorita pre mňa určite, ale uvidíme, ako sa veci vinú. Človek nikdy nevie, čo príde, ale určite by som tam chcel pokračovať. Teda predsa len som tam už tretí rok, poznám tam ľudí, dievčatá nejaké. Aj dievčatá? No. Švédske dievčatá, no, či? No, veľmi krásne. Nemôžem povedať, že krajšie ako Slovenky, to by sa asi väčšina dievčat urazilo, ale... Blížia sú, sa im. Áno, blížia trošku, im. No. A je tam aj nejaká priateľka, teda, keď sme tu načali, čo? Priateľku nie, to je moc zbytočné. Kamarátky také. Také, presne. Tak, aby navarila také. Aspoň niečo. Aby navarila niečo také, áno. Na Slovensku nejaká priateľka? Nie, to nie ešte. Nie, slobodný, to, áno. Presne tak. No ale tie faninky po majstrovstvách sveta, to muselo byť, nie? No, tak to bolo naozaj skvelé. Niektorí hráči mali dokonca problémy, keďže mali niektorí frajerky a frajerky odpisovali faninkám, teda z ich účtu. Aha. Že bol zákaz. Ja som teda s tým žiadny problém nemal, keďže ja som priateľku nemám ani teraz, áno. Ale tak niektorí chalani, napríklad Miloš Fafrák, tak ten viem, že sa sťažoval, že frajerka mu odpisuje faninkám, chudák. Áno, no. Potom to nemohol ani triediť. Ani nemohol nič. Toto, no. A tak určite nejakú našiel, samozrejme si to pozrel neskôr. No. Ale je šťastne zadaný zatiaľ. Takže... Áno. Pre mňa osobne veľmi, veľmi pekná skúsenosť, že toľko dievčat a toľko ľudí teda písalo, aj určite pre ostatných chalanov. Tiež aj... by sme sa tešili. No, predsa. No. Tak boli tam aj naozaj pekné kusy. Teda tá selekcia nejaká prebehla a žiadny výsledok, alebo to... No tak ako výsledok tam nejaký je, tak máme z čoho vyberať teraz. Aha, že takto, áno. Čiže hokejovou terminológiou v drafte sú nejaké? Ale určite áno. A budú draftované. Potenciálne sú tam nejaké veľké talenty, ale... Chcel by som spomenúť, škola nejaká je, nie? Myslím, no ako... samozrejme, no, chodím do školy, no nechodím, ale... No tak... Som tam zapísaný. Zapísaný? A to tak študujem s Adamom Líškom momentálne. A... To je hokejista, Adam Líška tiež, kolega, veľmi, áno. Pozdravujem. A ako veľmi šikovný chalan aj v škole, ale tak minulý rok napríklad to sa nám nejak nedarilo, sme boli na športovom gymnáziu a tak sme sa učili na chémiu, sa mi zdá, že to bolo asi 4-5 dní ako na veľkú skúšku. No a jak sme už tam prišli na tú skúšku, tak už ak prišla učiteľka a sa nás opýtala, že či máme kalkulačky, tak už ten úsmev trošku klesol a boli sme ešte viac v tom strese, no a dala nám papiere, tak ja som sa iba podpísal. Dozdal som náspäť, ale Adam ten ešte niečo, ten skúsil aspoň jednu vec, ale moc nevyšlo neufetil. Ani to? Nie. Nie. Ale tak aspoň sme to vyskúšali a... Áno. To je teda hokejové gymnázium nejaké? No, nie, to bolo športové gymnázium. Momentálne chodíme do Trnavy. A tam bola veľmi dobrá starostlivosť o nás, aj teda spolužiačky, fanúšičky. O tej škole ja som sa... No však áno, ja hovorím o tej škole, akože, že mali sme tam jednu besedu, potom aj autogramiádu a potom Adam Liška, ten je tiež šťastne zadaný, aspoň dúfam. Áno. No tak on tiež mal potom problémy, lebo samozrejme mu píšu nejaké tie aj fanúšičky zo školy. Áno. A frajerka to seká všetko, ona je taká dosť zlá. Dúfam, že to nebude pozerať. Nie.
Ale tak on ju má rád, čo je podstatné. Ano, ja ju moc nepoznám, ale no. Tak čo Adam hovorí, tak... Hej. Stále neviem, čo je to za škola. O obchodu a služie momentálne, marketing, takže... Toto som chcel vedieť, furte. Podnikateľ. Spolužiačky, čo s nimi robíte. A čiže to je nejaké ďalkové štúdium, predpokladám? Áno, ďalkové, podstate chodevame iba na skúšky a tak, ale zvládame to pomerne slušne. No. Držíme palce, nech vám v každej teda oblasti sa darí. Ďakujem veľmi pekne. Do Ačka, rýchly smer a nejaký draft dobrý v NHL. To budúci rok bude draft? Áno, ja mám budúci rok, takže ešte mám čas rok potrénovať a nabrať nejakú tú svalovú hmotu. Po Švédsku teda, nech sa darí takisto. Ďakujem. Tak.